sme skúsili už mnohokrát, skúsili sme aj dnes večer aj na tomto mieste, že Boh je naozaj dobrý. A aj v tejto piesni sme spievali, že Pán vo svojej ruke drží naše životy. A viete, to je veľká privilégia, že môžeme patriť Jemu, živému Bohu, a že z Jeho ruky nikto nás nemôže vytrhnúť. To je pevné svedectvo, ktoré On vydal, povedal, a to je pravda. Amen. Ešte predtým, ako budem hovoriť Božie slovo, chcel by som zdieľať aj svedectvo z kampu. Ja som bol prvýkrát na kampe, minulý víkend na prvom majovom kampe. A chcem telko povedať, že naozaj na tom mieste sa cíti Božia prítomnosť a tam Pán koná divné skutky. Tam človek, keď príde s otvoreným srdcom, tak môže byť požehnaný a vyplnený a môže zažiť Boží dotyk. A viete, jedna myšlienka na tom kampe mi tak Pán mi ju dal na srdce a som rozmýšľal o tom aj pred kampom, aj na kampe, aj teraz posle, o dôležitosti medziľudských vzťahov, koľko je dôležité, aby sme my ako cirkev v obecenstve jeden s druhým boli v lásky, boli zjednotení, aby sme milovali jeden druhého, aby sme, nie že niekedy prídeme na službu, že tu sme hodinu sedíme, ale že máme obecenstvo jeden s druhým aj mimo službe, mimo zhromaždenia, mimo oficiálnych našich stretnutí. Viete, aj tam sa buduje naša jednota a viete, ja pevne verím, že tú jednotu buduje Duch Svätý v nás a že sa to dá dosiahnuť jedine láskou a Božie slovo hovorí, že láska nám je vyliata skrze Ducha. A že keď sa Duchom budeme plniť, budeme mať aj viacej lásky, budeme budovaní v jedno. Tak to je taká jedna myšlienka, ktorá mi o ktorej som premýšľal, kým sme boli na kampe, aj o ktorej aj teraz ešte stále premýšľam a s tým som chcel to vlastne zdieliť s vami dnes večer. A ešte jedno svedectvo chcem zdieliť s vami ohľadom toho, čo dnes večer budem hovoriť. Ja pevne verím, že Boh tieto slova položil do môjho srdca. To mocne cítim, že toto slovo, ktoré dnes budem hovoriť, je pre nás, pre náš zbor, je pre každého, kto patrí Ježišovi. A o týchto slovách som rozmýšľal aj celý možno predchádzajúci mesiac. Táto kázeň je pripravená už dlhší čas, stojí v mojej Biblii. A ja pevne verím, že Boh nám chce dnes večer hovoriť. Amen. A je potrebné, aby sme otvorili svoje srdcia a prijali to. A som si aj všimol takú vec, posledný čas, že v našom zbore v takom smere vedie nás Duch Svätý, že kazatelia hovoria o duchovnom zraste. Mnohí bratia hovorili posledný čas o duchovnom zraste, koľko je to dôležitá vec, potrebná vec, aby sme duchovne riasli, napredovali a vyvíjali náš osobný vzťah s Pánom. Aby sme nestali na jednom mieste, lebo ak budeme stáť, viete, tak to vlastne znamená, že padáme, lebo je potrebné, aby sme robili, aby sme investovali aj do vzťahu s našim Bohom a aby sme duchovne riasli. Aj toto slovo som tak rozmýšľal, najprv mi to nevyzeralo, že aj toto je o duchovnom raste. Ja som sa pýtal, Pane, či ty mňa vedieš istým smerom, alebo teraz inakším. A viete, tak som cítil vo svojom srdci, že Duch Svätý prehovára mne, že je to dnes poviem, alebo budem kázať o jednom aspekte, o jednej oblasti, ako tento duchovný zrast dosiahnuť. Ničo je duchovný zrast, alebo že on je potrebný, ale na aký spôsob ho môžeme mať. Nebude to návod, že toto, toto a toto urob, aby si duchovne zriasol, ale jedna oblasť nášho života, ktorú môžeme pozdvihnúť na vyšší úroveň. A preto poďme do Božieho slova. Nebudem vás vyzývať, aby ste stávali, ale prečítame si jeden oddiel Božieho slova, od ktorého potom pôjdeme ďalej. A ten oddiel Božieho slova je napísaný v 3. Mojžišovej, v 11. kapitoli. A prečítaj prvých 8 veršov. Nebudem vás vyzývať, aby ste stávali. Prečítam tieto slova. Sú to slova z 3. Mojžišovej. 3. Mojžišová ako kniha je kniha, ktoré sú zapísané pokyny pre kňazov a pre službu svetostánku a pre všetky veci, ktoré boli v izraelskom národe potrebné, aby svetá služba v tom čase mohla byť uskutočnená. A jedna z tých vecí je tento text, ktorý hovorí o rozdieli medzi čistými a nečistými zvieratami. A Božie slovo tu hovorí takto, že Hospodin hovoril Mojžišovi a Áronovi a riekol im.
Hovorte synom Izraelovým a povedzte: toto sú zvieratá, ktoré budete jesť spomedzi všetkých zvierat, ktoré sú na zemi. Všetko z hovia, čo má rozdelené kopyto, a síce to, čo má rozdvojené kopyta a prežúva, budete jesť. Iba týchto nebudete jesť spomedzi tých, ktoré prežúvajú, a spomedzi tých, ktoré majú rozdelené kopyto. Veľblúda, lebo síce prežúva, ale nemá rozdeleného kopyta. Nečistým vám bude. Ani králika, lebo síce tiež prežúva, ale nemá rozdeleného kopyta. Nečistým vám bude. Ani zajaca, lebo prežúva, ale nemá rozdeleného kopyta, nečistým vám bude. Ani svinia, lebo tá síce má rozdelené kopyto a má ho rozdvojené, ale prežúvať neprežúva. Nečistou vám bude. Ich mesa nebudete jesť a ich mŕtvoly sa nedotknete, nečistými vám budú. Na prvý pohľad tento text hovorí, aj hovorí o tom pre Izraelcov v tom čase, čo budú a čo nebudú jesť. Je to oddiel zákona, ktorý upravuje, povedali by sme, biblickú dietu. Aj keď to nie je téma mojej kázne, ani o tom ja nebudem hovoriť, čo máme jesť, ani čo nemáme jesť, ani ktoré zvieratá sú nečisté, ani ktoré sú čisté. Veľmi dobre viete, že Peter, keď mal videnia v skutkách apoštolov, tak mu padali nečisté zvieratá a Boh povedal jesť. A malo to svoj význam, to slovo Božie, potom to videnie mu bolo vysvetlené, že aj k pohanom, k tými, ktorí sú nečistí, sa obrátil Boh. A spasenie sa ponúka každému. A my sme toho svedkovia. Lebo spasenie prišlo aj k nám. Takže dieta nebude moja téma. Ani nebudem o tom hovoriť. Čo máme, čo nemáme jesť. Ale chcem, aby sme si všimli z tohto textu, aby sme prenikli do hĺbky, aby nám Duch Svätý vysvetlil tieto slova, aby sme prenikli do zjavenia. A aby sme si najprv všimli, že tu sa spomínajú dve kritéria za tieto dne, čistie zvieratá aj čistie. Je prvé kritérium vonkajšie, že zvieratá budú mať rozdelené kopytá. To sa na prvý pohľad vidí, to je vonkajší znak. Keď pozriete zviera na prvý pohľad, vidíte, má rozdelené kopytá, alebo nemá. A potom sa spomína druhé kritérium, podľa čoho sa bude upravovať, či je zviera čisté alebo nečisté. A to je vnútorné, lebo vraví, že má zviera prežúvať. To je vnútorný znak a to na prvý pohľad sa nevidí. To musíte prísť bližšie, musíte vidieť, a či prežúva alebo neprežúva. A niektoré zvieratá nesplňajú ani jedno kritérium, napríklad medveď. Nemá ani rozdelené kopytá, ani neprežúva. Niektoré zvieratá nemajú rozdelené kopytá, ale prežúvajú. To je zajac, napríklad, tu sa spomína konkrétne v tomto texte. Aj on je nečistý. A oddiel, tento prečítaný, identifikuje iba jedno zviera, iba jedno jediné zviera, ktoré má rozdelené kopytá a neprežúva. A vraví, že to sú ošípané, to sú svine. Jedno jediné zviera, Biblia spomína. A viete, ešte zaujímavšia vec, že na celej zemi je iba toto jedno jediné zviera, ktoré spĺňa tieto znaky. Na tejto zemi nežije ani jedno iné zviera, ktoré má rozdelené kopytá, ale neprežúva. Čiže spĺňa vonkajší znak, ale nespĺňa vnútorný. Na prvý pohľad sa nám zdá, že svine budú čisté zviera, ale keď sa prídeme bližšie, tak vidíme, že to je vlastne skutku Božie slovo hovorí, to bude nečisté. Okrem tohto neexistuje ani jedno iné zviera. Na prvý pohľad vyzerá ako čisté a na druhý pohľad, keď pozrieme sa bližšie, tak už je nečisté. A ošípaná ako svinia predstavuje falošnosť, klam. To, čo na prvý pohľad vyzerá, že je dobré, že je super, že to bude mať čo dobré, ale v skutku to, čo je naozaj, tak to tak nie je. Viete, to je obraz klamu, obraz podvodu, obraz faloši, klamstva a pokrytectva. Obraz plitkosti, povrchnosti, pretože len na prvý pohľad vyzerá, že to bude dobrá vec, ale keď kúknete bližšie, lepšie, tak to dobrá vec nie je. A to je, viete, to je protiobraz nášho Bohu. Lebo Boh sa díva na srdce a Boh hľadí do hĺbky.
nehľadí na prvý pohľad, hľadí do hĺbky. Jeho pohľad preniká, preniká ten prvý pohľad, skúma hĺbiny ľudskej duši. On nás nepozerá, ako vyzeráme, hľadí do našich srdc. Viete, to je protiobraz nášmu Pánovi Ježišovi, on taký nie je. A preto aj im v tom čase Boh zakázal, nebudete toto jesť, vy nebudete účastní takéhoto rozmýšľania, ani takéhoto tohto systému. V 1. Samuelovej sa spomína kráľ Dávid, kráľ Saul, prorok Samuel. Veľmi dobre poznáme tohto proroka, proroka Samuela, poznáme tie príbehy, ako Boh konal v tom čase. Jeho narodenie je zázrak. Samuel je vyprosený od Boha, vypočutý. Jeho matka sa modlila, on bol vyprosený od Boha, rástol pred Bohom, v chráme bol prítomný, spával svätyni Hospodinovej, hovorí Božie slovo. Eli ho naučil počúvať Boží hlas, naučil ho, aby bol citlivý na Boží hlas, že bol veľký prorok v tom čase, ale predsa mal jednu chybu. Predsa mal vo svojom charaktere jednu maličkosť. A to, že bolo mu dôležitejšie, ako veci vyzerajú, od toho, ako tie veci naozaj sú. A toto je moja téma. O tom dnes chcem večer kázať. Že Boh sa nedíva na to, ako veci vyzerajú, ale na to, aké naozaj sú. A viete, keď prorok Samuel prorok Samuel prišiel pomazať kráľa Saula, tak píše sa, hovorí sa v Božom slove, že Saul bol o hlavu vyšší ako všetci. Keď jemu bolo dôležitejšie, že ten človek je vyšší, väčší ako všetci ostatní, že vyzerá, toto je kráľ, toto je mocný, vysoký, super človek. Toto bude kráľ. Viete, ale to len vyzeralo, že je dobre. V skutku vieme, ako skončilo. Samuela vedel sklamať fyzický výzor. Ten prvý pohľad, ten telesný výzor, zovňajšok. A v Božom slove, v 15. kapitole, v 1. Samuelovej, je zapísané, ako Saul stratil kráľovstvo. Saul neposlúchol Boha. Bol neposlušný Bohu a teraz prichádza prorok Samuel a hovorí mu, že Boh od teba odňal kráľovstvo, už viacej nebudeš kráľom. A Saul mu vraví, dobre, to nemá väze. Poď ty so mňou a ukáž sa pred ľuďma, aby vyzeralo, že je všetko OK. Viete, nič nebolo OK. Všetko bolo zle, kráľovstvo upadalo, Saul bol neposlušný Bohu, urobil hriech. A ne vraví, dobre, to teraz snáhaj na stranu, ale ty poď a ukáž sa pred ľuďma, že všetko je super. A viete, Samuel bol človek, ktorý presne mal túto slabosť. A on odišiel s ním a ukázal sa. A za všetko vyzeralo a všetci si mysleli, že je super. Že poď, aby si pred ľuďma a poklon sa so mňou, pred Hospodinom, aby ľudia videli, že je všetko OK. Saul aj pohol, že pôjde, ale Samuel chcel aj odísť, ale Saul ho chytil za plášť a otrhol mu kus plášťa a prorok mu hovorí, že takto Boh otrhol dnes kráľovstvo od teba. A za Saul vraví, to nemá väze, ale poď ti so mňou, aby to vyzeralo, že je dobre. Nevadí, že je všetko zle, ale aby vyzeralo, že je dobre. A v nasledujúcej kapitoli, 16. kapitoli, zase prorok Samuel, teraz keď už Boh zobral kráľovstvo od Saula, ide k Dávidovi, ide pomazať Dávida. Boh mu hovorí, že ja som si vyhliadol, kto mi bude kráľom, choď do tomu toho aj toho človeka a pomaž tam. Ja ti poviem, pomáš tam za kráľa. A teraz Samuel príde do toho domu a idú synovia radom. Viete, tento. A Boh mu hovorí, to nie je ten. Viete, jemu bolo zase prvú prišli tí najstarší, najvyšší, najkrajší mládenci. A Boh hovorí, ale to z nich nikto nebude kráľ. A vraj, máš ty ešte syna? No mám. A kde? Tam je na zobcavne, na poli. Že ale toho. Viete, zas mu bolo dôležitejšie, ako tí ľudia vyzerajú, ako naozaj je. A v 7. verši 16. kapitoli hovorí, a Boh, toto zaznelo Božie slovo Samuelovi,
a presne do jeho životnej situácie, do toho, ako rozmýšľa a vraví mu Boh v 7. verši 16. kapitoly. Ale Hospodin riekol Samuelovi, nehľaď na jeho peknú tvár, na výšku jeho postavy, lebo som ho zavrhol, lebo ja nehľadím na to, čo hľadí človek, pretože človek hľadí na to, čo je pred očima, ale Hospodin hľadí na srdce. A poďme túto druhú časť prečítať spolu, v jeden hlas. Tu praví, lebo ja nehľadím na to, na čo hľadí človek, pretože človek hľadí na to, čo je pred očima, ale Hospodin hľadí na srdce. A Boh hovorí Samuelovi, nehľaď na to, na čo hľadí človek, nehľaď na prvý pohľad, nehľaď, ako to vyzerá, kúkni do hĺbky, ako to naozaj je. Lebo len tak budeš schopný uskutočniť moju vôľu, budeš schopný vidieť, čo je moja vôľa a budeš schopný vykonať to, na čo som ťa poslal. Keď budeš hľadať tak, tak nebudeš vidieť. Ale keď budeš hľadať aj ty, tak ako hľadí Boh, tak budeš schopný vykonať jeho vôľu. A zase v ďalšej kapitole 1. Samuelovej, keď teraz Dávid pôjde bojovať proti Goliášovi, zase Božie slovo hovorí, že Goliáš je veľký obor. A zase ľudia hľadia, aj celý Izrael hľadiel na to, ako ten človek vyzeral. Že bol, neviem, píše, že bol 6 lakťov vysoký človek, obor. Ale ten obor bol jedným kamienkom porazený a Boh to videl. To už bol Boží pohľad. Boh nehľadiel na to, aký ten človek vysoký je. Ale celý Izrael vravil, my proti tomuto nemôžeme. Toto je veľký obor, my ho nemôžeme poraziť. Lebo hľadeli na zovňajšok, hľadeli na to, na ten prvý pohľad. Nehľadeli tak, ako hľadel Boh. A Boh už videl víťazstvo, Boh už videl, že tento obor bude porazený. A teraz prichádza Dávid a ide bojovať s Goliášom a oni mu dajú celú výzbroj vojaka. Všetko to železo napakujú na neho. A viete, aby zase vyzeral, že je vojak. Dávid nebol vojak. Ale oni chceli, aby vyzeral, aby bol ako vojak. Im bolo dôležitejšie, aby on tam vyšol, aby ukázal, toto je meč, toto je štít, celú tú výzbroj. A on to nakoniec aj nemohol nosiť. A povedal, ja v tomto bojovať nemôžem. Ja pôjdem v mene svojho Boha. Lebo Dávid už mal ten pohľad, aký mal Boh. Dávid videl víťazstvo Božie. Dávid strhol svoje oči a díval sa na celú situáciu tak, ako sa díva Boh. Ale všetci oni chceli, aby on vyzeral ako vojak. Ale nie je dôležité to, ako vyzerajú veci, ale aké naozaj, aké sú. Amen. A jedna sestra sa ma pýtala, že keď budeš kázať, či bude zo starého, či nového zákona. A ja som povedal, že bude aj zo starého, aj nového. Tak teraz už ideme do nového zákona. A budem hovoriť, teraz prečítame si z Evanjelia podľa Matúša. A 21. kapitoli Pán Ježiš tieto slova potvrdzuje. Pán Ježiš vo svojom učení, vo svojom tele, to, čo konal, tak toto potvrdil. A Pán Ježiš, keď kráčal po tejto zemi, tak iba žehnal. Kohokoľvek videl, požehnal, uzdravoval chorých, činil dobre každému, žehnal. Ale prišiel po jeden bod a po jeden strom, ktorý preklial. A to bolo jediné prekliastvo, ktoré vyšlo z Ježišových úst. A to vieme veľmi dobre, preklial figovník, fík. Fík, ktorý mal listy, ale nemal plody. A Božie slovo hovorí v 18. verši, že keď potom za včas rána zase išiel do mesta a zlačnil, a vidiac jeden fík, pri ceste išiel k nemu, ale nenašiel na ňom ničoho, iba listie a povedal mu, nech sa nikdy viac neurodí z teba ovocia, až na veky, a fík na skutku vyschnul. Viete, tento fík na prvý pohľad, zelený, listy, zdravý strom. Vyzeralo to, že tam budú aj plody. Vyzeralo to, že je to dobrý strom. A Ježiš, keď sa priblížil, keď prišiel bližšie, tak videl, že ten strom nemá ovocie. A preklial ho. Ježiš vyslovil slova prekliatia nad týmto stromom. Ako výstražný príklad všetkým nám, aby sme ani my nehľadeli na veci, ako vyzerajú, ale aby sme prišli bližšie
aby sme hľadeli na veci, aké naozaj sú, skutočne ako to Boh vidí. A viete, figovými listami si Adam a Eva sa prekryli, keď zhrešili, lebo začali zase chceli, aby vyzeralo, že všetko je OK. Oni boli nahí a videli, že sú nahí a Boh vraví, že čo ste si to obliekli. Viete, aj oni chceli, aby vyzeralo, že všetko super a všetko nebolo super. A Ježiš prišiel a presne toto, čo my každý z nás ako ľudia nosíme v sebe, že sa hľadíme na veci so stereotypami, že máme predsudky voči ľuďom, voči situáciám, voči všetkému, tak toto Ježiš prekliel. Vám aby nebolo dôležité to, ako veci vyzerajú, ale vy hľadíte tak, ako hľadím ja. Hľadíte skutočne do hĺbky, duchovnými očami. A my sme na tom vystrojení, my máme Svätého Ducha, ktorý, ja verím, nám v tom pomáha. A ešte jeden príklad spomeniem, a to je z Matúša 23. kapitoly, keď Ježiš teraz karhá duchovných vodcov Izraela toho času, farizejov. To boli duchovní vodcovia toho času, ktorí skúmali písmo, čítali a predsa neprepoznali, že Mesiáš prišiel medzi nich. A Ježiš ich karhá a hovorí, 23. kapitolu Matúša od 25. verša hovorí, že beda vám, zákonníci a farizeovia, pokrytci, pretože čistíte vonok pohára a misy, ale znútra sú plné lúpeže a nezdržanlivosti. Farizeje sliepče, vyčisti najprv znútro pohára a misy, aby bol čistý a ich vonok. Beda vám, zákonníci a farizeovia, pokrytci, pretože sa podobáte hrobom, obieleným vápnom, ktoré sa síce zvonku zdajú byť krásnymi, ale vnútri sú plné umlčích kostí a každej nečistoty. Tak aj vy zvonku síce zdáte sa ľuďom, že ste spravedliví, ale vnútri ste plní pokrytectva a neprávosti. A toto Ježiš zase potvrdzuje a hovorí. Vám bolo dôležitejšie, ako vyzeráte. Že sa modlíte na ulici, že vás ľudia vidia, že keď príjete, sa modlíte, Pane, ja ti ďakujem, že nie som ako ten, čo stojí popri mne. Vy ste boli, on hovorí týmto ľuďom, vy ste takí, že vám je, viac vám znamená to, ako vyzeráte, ako naozaj veci sa majú. A Ježiš dáva jeden príklad, spomína hrob. Že vraj hrob môže byť zvonku super, okalený, zriadený, ale jednom je problém, že vnútri je mŕtvo. Viete, vnútri je smrť. Ale Pán Ježiš nás pozýva, aby sme nehľadeli takto. Vraví farizeju sliepče. To je otázka očí. Keď nebudeme mať taký pohľad, tak potom budeme schopní vidieť a vyčistiť to, čo nie je tak, to, čo je nedobre, aby bolo dobré. Budeme schopní vidieť, aké veci naozaj sú a nebudeme hľadiť na to, ako vyzerá. Toto Ježiš hovorí. Ježiša nezaujíma vonkajší výzor, ale ho zaujíma vnútro, skutočný stav, srdce, naše srdce. A zaujíma ho preto, nie aby nás odsúdil, ale aby nás vyslobodil, aby tam, kde je smrť, aby tam priviedol život. Viete, ak v hrobe je smrť, ale Ježiš má moc kriesiť z mŕtvych. Amen. Tak tam, kde je smrť, Ježiš chce priniesť život. A preto nám zjavuje, nehľaďte tak, hľaďte ako ja hľadím. Lebo ja vám chcem priniesť život. Tam, kde hriech spôsobil smrť, tam vám ja priniesiem život. A Božím slovom sme vyzvaní, aby sme strhli okuliare naše. Viete, ja teraz už nosím okuliare, posledný čas. Aby sme strhli okuliare svoje a položili Božie okuliare. Božie oči. Lebo v našich očiach budeme vidieť stereotypy, budeme vidieť predsudky, budeme hľadiť povrchne, budeme predčasne súdiť, predčasne donášať závery a budeme vidieť vonkajší obraz. Ale ak si strhneme naše oči a položíme oči nášho Pána Ježiša, tak budeme vidieť skutočne do hĺbky skutočný obraz. A v tom obraze, viete, sa bude vidieť jasne. Keď si položíme Božie okuliare, tak nám bude všetko jasno a budeme môcť aj schopní aj duchovne správne rozsudzovať. Viete, a to si preto myslím, že to je jeden, určite nie jediný, ale jeden zo spôsobov nášho duchovného rastu, aby sme strhali naše oči a kládli si oči Pána Ježiša. Aby sme sa hľadili na situácie, na ľudí, tak ako hľadí Boh. A to môžeme
každej oblasti nášho života. Na osobnej úrovni, v osobnom živote tak môžeme hľadiť na svoj život. Aby sme videli, ak máme voľate vo svojom v sebe voľakú chybu, voľaký hriech, voľačo, aby sme to vedeli napraviť, lebo na to hľadí Boh. A nakoniec koncov ani Satan nás nemôže klamať, vieme, že patríme Bohu. Tak viete, Boh sa na nás díva s láskou. V osobnom živote to môže byť aj v zborovom živote, na zborovej úrovni. Viete, voľakedy zbor vyzerá super a možno tak nemyslí byť. A voľakedy možno aj menší zbor nevyzerá tak, a tam sa, aj tam sa duchovní ľudia. Viete, ale keď sa hľadíme našimi očami, tak to nám to nevidíme. Ale ak si hľadíme očami, akým hľadí Pán Ježiš, tak budeme schopní to vidieť. A veľmi jasne. Môže to byť v našom spoločenskom živote. Možno vidíme brata, sestru, alebo voľakoho priateľa, že má voľak, možno vyzerá super, šťastný, a možno v skutočnosti má voľaký problém, s čím sa boria. Viete, za to sme pozvaní nehľadiť povrchne, ale do hĺbky. A preto poďme sa aj teraz modliť, aby sme mali pohľad ako Pán Ježiš. Aby sme hľadili tak, ako hľadí Pán Ježiš. A ja verím, že to je Jeho voľa pre nás. To je Jeho voľa pre nás, aby sme boli schopní, aby sme aj duchovne ešte nariasli. Že toto je možno jedno schodí nášho duchovného rastu. Aby sme vedeli, boli schopní strhať naše oči a klásť oči nášho Pána Ježiša. Tak poďme sa.